Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme na Klausa Schwaba a jeho zvrátené myšlienky. Svetové ekonomické fórum v Davose odhalilo najnovšiu technológiu určenú na monitorovanie populácie, sledovanie myšlienkových zločinov a zmenu ľudského správania s vašim súhlasom alebo jednoducho bez neho. Ako uvádza npr.org, nie je to ani vták, ani lietadlo, ale okrídlený mikročip, malý ako zrnko piesku, ktorý môže byť unášaný vetrom, keď sleduje veci, ako je úroveň znečistenia alebo šírenie chorôb prenášaných vzduchom. Ako zvyčajne manipulatívne mainstreamové médiá poskytujú svojmu publiku len polovicu príbehu. Vedci z Northwestern University financovanej ekonomickým fórum vo videu priznávajú, aký skutočný plán sa skrýva za revolučnou technológiou. S odkazom na prírodu ako inšpiráciu vyvinul tým inžinierov Northwestern University prvý lietajúci mikročip. Počujete dobre, lietajúci mikročip. Na nešťastie pre ľudstvo bude tento neuveriteľný inžinierský čin zlomyselne zneužitý globálnou elitou vo vojne proti ľuďom. V skutočnosti pripúšťajú, že tieto lietajúce mikročipy, nie väčšie ako zrnko piesku, budú použité na monitorovanie chorôb a sledovanie populácie. A vy ste si mysleli, že elita bola počas pandémie COVID autoritatívna? Elita je odhodlaná hrať sa na Boha a meniť ľudské telo, takže nie je prekvapením, že si myslia, že porazili biológiu tým, že vyvinuli funkčné sledovacie zariadenia také malé, že budú neviditeľné voľným okom. Elity sú vo svojej technokomunistickej útopii odhodlané zotročiť nás. Zotročiť nás prostredníctvom siete úplnej kontroly, ktorá zahŕňa lietajúce mikročipy veľkosti zrnka piesku, a to je len časť plánu. Chcú sa dostať aj pod našu kožu. Patent udelený Billovi Gatesovi dal samozvanému svetovému zdravotníckemu cárovi v úvodzovkách výlučné právo automatizovať ľudské telá a používať ich ako lokálne bezdrôtové siete. Ľudské telo je vibrujúca, pulzujúca brána trubíc a tunelov, naplnená elektrolyt a všetko môže byť schopné prenášať informácie. Životná sila internetu a 21. storočia. Teraz sa ukázalo, že Gatesov Microsoft získal exkluzívne práva na schopnosť tohto orgánu fungovať ako počítačová sieť. Rozumie ľudské telo. Ak to znie príliš ako sci-fi, potom si to môžete vyskúšať sami. Microsoftu bol udelený patent USA pod číslom 6754472 s názvom Metóda a prístroj na prenos energie a údajov pomocou ľudského tela. Naozaj by to malo byť sci-fi. Konzultoval s vami niekto, či ste ochotní odovzdať výhradné práva na svoje telo Billovi Gatesovi? Samozrejme, odpoveď je nie. Ale Gatesovi je to jedno. Podľa Roberta F. Kennedyho má Gates ochotu experimentovať so životmi bezcenných ľudí. To všetko v úvodzovkách. Kennedy junior ďalej varuje, že Bill Gates použil svoje peniaze na systematické nakupovanie povolení, ktoré v niektorých ohľadoch prevyšujú právomoci prezidentov, a na použitie týchto právomocí na experimenty na ľuďoch, ako sú pokusné prasiatka. V úvodzovkách nechcete byť pokusnými prasiatkami, králikmi, alebo ako to nazveme. Musíte sa vzdelávať o plánoch elity a plánovať, ako sa dostať z ich kontroly. Skupiny pre občianske slobody tiež vyjadrili rozhorčenie nad Gatesovým krokom patentovať ľudské telo. Časti tela, v tomto prípade koža, by nemali byť žiadnym spôsobom patentované, povedal Jim Thomas ETC Group, ktorá sleduje vývoj tejto technológie. Existujú veľké otázky o tom, či sa jednotlivci budú môcť odhlásiť z tejto technológie, ak sa používa napríklad na sledovanie. Ľudia vo svete hromadne odmietajú nový svetový poriadok, ale Gatesa podporuje globalistická elita, s ktorou ruka v ruke spolupracuje. Davoský prorok Yuval Noah Harari hovorí, že nie je pochyb o tom, že jednotlivci nebudú mať žiadne slovo v tom, či ich tela budú použité v tejto technológie. Podľa tohto šialenca Harariho dizajner života už nebude bohom, ekonomické fórum bude dizajnerom budúcnosti života. Harari je tiež známy tým, že hovorí plynulé vulgárne výrazy, ale vzhľadom na jeho nízke štandardy je to šokujúce. Harari tiež vysvetľuje, prečo je Gatesov patent na ľudské telo taký dôležitý. Podľa Harariho bol Gates v čele revolúcie v informatike a je v čele revolúcie v biologických vedách. A hádajte čo? Podľa Harariho sa dve revolúcie Billa Gatesa čoskoro spoja do jedného veľkého vedeckého experimentu. Ekonomické fórum je odhodlaná pripojiť sa k Billovi Gatesovi v experimentovaní na vás a na vašej rodine.
FDA len tento týždeň pohodlne zmenila zákon, takže pre klinické skúšky už nie je potrebný informovaný súhlas. Mohli by ste tieto zámery objasniť? Je čas oslobodiť sa z okov, ktoré nám uvalila globalistická elita a zmariť ich plány na technokomunistický transhumanizmus skôr, než bude neskoro. Toľko títo šialenci z ekonomického fóra. A pokračovanie bude v nedeľu, opäť o digitálnej mene. Tak komentujte, som zvedavý na váš názor. Váš Miťo, Pepe.